Robíte pre svoju pokožku maximum, no výsledok sa nedostaví? Možno nevedomky ničíte jej ochrancov. Hovorím o kožnom mikrobiome. Je to ochranný štít na povrchu našej kože, ktorý tvoria miliardy prospešných, ale aj nepriateľských baktérií. Denne ho oslabuje množstvo vonkajších aj vnútorných faktorov. Zvonku sú to najmä agresívne kozmetické produkty s obsahom alkoholu, ale aj mästské znečistenie a prach. Znútra na negatívne vplýva chronický stres a strava plná rafinovaného cukru. Výsledkom môže byť citlivá, podráždená pokožka, ktorej len bežné krémy často nestačia. Popri úprave životného štýlu preto dáva zmysel zvážiť aj tzv. Probioterapiu. Tá funguje tak, že pokožke priamo dodá živé, priateľské baktérie, ktoré jej pomôžu vrátiť stratenú rovnováhu. Probioterapia ako komplexný pojem zahŕňa okrem pridania priateľských baktérií, probiotík a ich výživu prebiotikami a aj doplnenie neživých prospešných výťažkov postbiotík. Ak vás zaujíma, kedy takáto starostlivosť pomáha a ako s ňou začať, pozrite si náš nový článok na webe Lekár odporúča.